Ahojte, vítajte opäť na kanáli STHOLiK. Dnes vám porozprávam niečo o mojom obľúbenom slímačom produkte. Áno, je to tento Advanced Nail 96 Mucin Power Essence od Cosarexu. Je to táto esencia so slímačím sekrétom. Už sa objavila v niektorých mojich rutinách a ak ma sledujete na Instagrame, tak ste ju určite videli, túto esenciu, na niektorých z fotografií, takže poďme si o nej povedať viac. Takže slimáčiky. No, mám rada slimáčiky, lebo sú milé a zlaté a ja som typ človeka, ktorému to nie je odporné dať si slimačí sekret na tvár. A ak ste na tom druhom brehu, tak toto video nie je pre vás a ani tento produkt nie je pre vás. A čo chcem povedať na úvod je, že toto nie je produkt, ktorý vás vytrhne z nejakého kozmetického nešťastia a žiadny takýto produkt v podstate neexistuje, to už ste sa asi naučili z mojich videí, ale to znamená, že netreba sa na ňo nejako strašne upínať a upierať na ňo svoje nádeje, že Pane Bože, teraz si ťa kúpim a stane sa zázrak. Nestane sa zázrak, napriek tomu si tento produkt zaslúži samostatné video, ja som to tak vyhodnotila. A napriek tomu, že v zásade on nič iné okrem hydratácie a príjemného komfortu pre moju tvár nerobí a pre moju kožu, napriek tomu je super vo svojej kategórii a teda teraz si povieme to prečo. Super je pre mňa preto, pretože obsahuje minimum ingrediencií a obsahuje 96% naozaj slimačieho sekrétu. Tie zvyšné 4% tvoria ostatné zvlhčujúce a také humektantoidné vlastne látky zvlhčujúce. V podstate je tam kyselina hyaluronová, je tam panténol, arginín, allantoin, sodium PCA, všetko humektanty, výborné. To znamená, ten, kto trpí skôr na dehydrovanú ako na suchú kožu, toto sa mu bude páčiť. Samozrejme, tá konzistencia je úplne proste slimačí sekret. Je to proste presne taký ten štýl takého lepkavého, takého slinoidno, takého ťahavého, proste niečoho, čo sa vám môže zdať fakt akože niektorým teda odporné. Ja si to užívam, hej. Toto je, ono v podstate môžete vidieť, že ako sa to, vidíte? Ako to tak lepí a ako sa to tak ťahá, hej, že je to také slimačie, také lepkavé. Ale práve to je na tom super, tento produkt a táto esencia sa ale vstrebáva bez zvyšku, hej, takže tento lepkavý, taký ťahavý, taký slinoidný pocit je tam vlastne iba na začiatku, keď to nanesiete, ale potom sa stratí, hej, potom tam neostáva nič také lepkavé. No a čo sa týka slimačieho sekrétu ako takého, nie je to nová vec, práve naopak, je to stará záležitosť a napriek tomu akokoľvek obskúrne to znie a že proste slimáky, tak napriek tomu proste už starovekí Gréci a starí Rímania si prikladali slimáky na tvár. Určite ste už počuli o tom, že existujú v niektorých krajinách spa. Aj môjim snom je, že keď ja by som mal kozmetický salón, tak určite tam budem takúto procedúru poskytovať, že teda budem prikladať ľuďom živé slimáky na tvár. A to by sa mi veľmi páčilo, si myslím, že to je zlaté. Ja osobne by som na takýto typ kozmetickej procedúry veľmi rada išla, lebo je to zároveň teda aj zážitok. No a v podstate slimáky produkujú ten sekret slimačí z troch dôvodov. Buď pre radosť, že proste sú spokojné a sú happy, tak vtedy, alebo zo stresu a potom samozrejme aj, aby sa mohli pohybovať. No a ako som hovorila, že teda už sa tento typ ingrediencie používa stáročia a veľmi veľa rokov, je to preto, pretože má hydratačné, zvláčňujúce, práve takéto
zmekčujúce vlastnosti, preto je veľmi príjemný vlastne aj na použitie na koži. Obsahuje veľa antioxidantov, prekvapivo, a aj veľa kolagénu, samozrejme elastínu, ale nie je to ten typ prípravku, ktorý by nejako povzbudzoval akože váš kolagén a váš elastín, na to treba myslieť. Skôr je to naozaj vec, ktorá povrchovo nejako zmekčuje a hydratuje tú pokožku. A je to také príjemné a komfortné pre mňa, aspoň, znova zdôrazňujem, že nemusí byť pre každého. A ešte obsahuje glykoproteíny, hej, ktoré vlastne tiež sú veľmi veľkým benefitom pre zdravie našej pokožky. No a ako sa získava, ak by niekto mal teda obavy z toho, že nejaký slivačik by utrpel nejakú újmu na zdraví, keď by mal darovať svoj sekret na výrobu takéhoto kozmetického produktu, tak zvlášť Kozarek si veľmi dáva pozor na takéto veci, aby bol teda animal friendly, takže žiadny slimák neumrie. Pri tom, keď oni sa snažia získať tento snail mucín a tento vlastne sekret slimačí, a robí sa to tak, že existujú na to špeciálne farmy, kde tie slimáčiky sú krmené veľmi výživnou stravou a potom sa pozbierajú, umýjú ich a urobia im také spa, urobia im, dajú ich vlastne do sauny. Takej, sú na to také špeciálne vlastne také kade, kde im dajú aj troška pary a urobia im také príjemné prostredie, kde je aj prítmie a je tam vlhko, a to je presne vlastne prostredie pre nich, kedy oni začnú produkovať ten sekret. A samozrejme tie v tých mašinách sú také kade, kde sa ten sekret zachytáva, čistí sa a všetko možné, proste sa s tým robia procedúry, až kým teda je to do takej podoby urobené, že sa z toho môže robiť kozmetika, že sa na to teda, že sa to používa pri výrobe kozmetických prípravkov. Zvlášť na tomto Kozarexovom, na tejto esencii je super to, že je tu naozaj, aspoň čo ja som si robila nejaký prieskum trhu, najviac práve tohto slimačieho extraktu a tá sekrétu v porovnaní s nejakými inými, a hovorím minimum takých tých nejakých iných zložiek, takže mne sa veľmi páči na takú tú hydratáciu a na to, že poskytuje mojej koži taký príjemný komfort bez nejakých hutných vrstiev. Hej? To znamená, že to je hlavný jeho benefit. To, že obsahuje arginín a to, že obsahuje aj kyselinu hyaluronovú, to je fajn, ale nejaké veľké vybieľovanie škvrn po akné alebo nejaké veľké vplyvy na jazvy by som tomu zase nepripisovala a ani nepripisujem, takže ak hľadáte skôr niečo na škvrny a skôr niečo na jazvy, tak sa skôr uberajte cestou dermarolingu. To znamená, že si zaobstarajte dermaroler a potom kyselina azelová a tieto veci. Toto je naozaj skôr na takú povrchovú hydratáciu, ale je to veľmi príjemné, nezaťaží to a mne sa to v tej mojej rutine páči. A chcela som vám teda o tom dnes niečo povedať, takže ak máte radi slimáčiky a dôjdu vám nejaké také hydratačné veci a budete chcieť niekedy niečo také vyskúšať, tak môžete vyskúšať túto esenciu od Kozarexu, ak sa vám samozrejme takýto typ produktu nehnusí si natrieť na tvár. No mne sa nehnusí, samozrejme ako všetky Kozarex výrobky je aj tento neparfémovaný, čo sa mi na tom ešte teda obzvlášť páči. No a to je asi všetko na dnes o slimákoch a o tejto esencii. Tak vám ďakujem za pozornosť a budem sa na vás tešiť niekedy na budúce. Ahojte.